V zasadačke Mestského úradu sa konal odborný seminár s názvom Quo Vadis Didaktika. Jeho cieľom bolo dať priestor a umožniť osobné stretnutie vyučujúcim na stredných odborných školách, ktorí pripravujú budúcich odborníkov v technických profesiách a na vysokoškolské štúdium, hlavne prírodných a technických odborov. Aj keď sa odborného seminára zúčastnili poprední vysokoškolskí odborníci, hlavnou osobnosťou celého podujatia bol profesor Miroslav Tuma. Mal som 90 rokov. Ale to už je kvázi dávno. Vzhľadom na COVID sa to odkladalo dovtedy, kým ma nepochytila ďalšia choroba, ktorá ma omezuje hovorenie, písanie a tak ďalej. Je teda mimoriadne vzácne, že napriek zdravotným komplikáciám a obmedzeniam sa profesor Tuma, teda významný vysokoškolský pedagóg, odborný spisovateľ, autor literatúry faktu, publicista či eseista, osobne zúčastnil odborného seminára. Tým ešte viac zvýraznil jeho podstatu. Pána profesora Tumu poznám ešte od svojich študentských čias ako osobnosť, ktorý pripomínal stále, aj v tedajšej dobe, kvalitu vedeckej práce, kvalitu hodnot učiteľa, kvalitu a dôstojnosť učiteľa. Nie je maličkosť, že do okresného mesta Martin prišiel prorektor, existujúci aj minulý, prišla dekanka súčasná prírodovedeckej fakulty, prišlo kopu prednášateľov, prišli profesori z lekárskej fakulty a z iných fakult. Takže mňa to veľmi teší. Myslím, že dávame priestor ľuďom na diskuziu, ktorá teraz veľmi rezonuje v oblasti vzdelávania. Vynikajúci profesor vo svojom príhovore poukázal najmä na aktuálnu situáciu v školstve a vzdelávaní, ktoré výrazne poznačila pandémia koronavírusu a s ňou spojené dlhé dištančné vzdelávanie. Neviem si celkom dobre predstaviť maturity, keď 2 roky tí študenti sú doma. Každý síce hovorí, že bude študovať doma, ale nikomu sa to tak nedarí tak intenzívne. Odhľadnúť od toho, že nejde len o ten sociálny vplyv, že tí ľudia sa vzájomne poznajú, môžu vzájomne komunikovať, môžu vymieňať svoje názory, diskutovať, polemizovať, ale doma to nejde. Takže sa veľmi bojím o týchto maturantov, ako to bude na vysokých školách. Táto problematika bola jednou z tém odborného seminára, no poprední vysokoškolskí odborníci sa v prednáškach zamerali aj na využívanie informačných a komunikačných technológií, na súčasnosť a perspektívy prípravy učiteľov, na interkultúrnu komunikáciu v školskej praxi a na ďalšie dôležité témy. Súčasťou seminára bola aj interaktívna výstavka, ktorú pripravila predsedníčka občianskeho združenia Vedecká hračka Beata Pôbišová. Toto stretnutie malo v podstate upriami mladú generáciu na štúdium niektorých tých exaktnejších vied. Keď sa pozriete na sociálne skladby študentov na tých tzv. Odboroch, ktoré sú široko kulturologicky a sociálne orientované, lebo všetci študenti si myslia, že čím ľahšiu školu si vyberiem, tým lepším. Lenže bez exaktných vied, bez prírodných vied, bez technických vied, to bohužiaľ nepôjde.